Ja poviem o tebe, že si žena a ty sa tak necítiš, tak ja pácham trestný čin. To je môj prvý problém. Čím viac budeme LGBTQ+ ľudí oddelovať od komunity, tým budú vyžadovať viac a viac práv a tým možno budú viac a viac vadiť. Prečo im proste nedať priestor? Prečo ich nechať voľne žiť? Koľko ľudí máš okolo seba takých, že sú LGBTQ+ a vadia Ja ti? okolo seba? Áno, svojich Ja okolo seba takých ľudí nemám. Prečo? Lebo nie sme na tej istej vlne naladení. Vidíš? V poriadku. Nechaj ich žiť si svoj život. To je fajn, to je fajn. Ale ty vravíš, že oni si žijú svoj život a mňa nejak neovplyvňujú. A ja ti vravím, že to nie je pravda. Jedna vec je to, že chcú kriminalizovať pravdu. Hej. PSK to má v programe, to nie je žiadna hypotetická vec. Oni chcú kriminalizovať, keď ja poviem o tebe, že si žena a ty sa tak necítiš, tak ja pácham trestný čin. To je môj prvý problém. Môj druhý problém je, že chcú siahať rodičom na deti aj bez dovolenia rodičov.